poradí druhý futbalový turnaj mladších pionierov organizovaný školou futbalu Slavia poznačili skvelé súboje malých futbalistov, férové zápolenie a nadovšetko krásne slnečné októbrové počasie. Na tohtoročnom turnaji učinkovali 4 týmy. Najprv si sily zmerali domáca Slavia a škola futbalu Petlíti. Tento duel skončil nerozhodne 1-1, tak víťaza určili penalty. Konečné skóre bolo 4-3 v prospech malých futbalistov zo Zrenjaninu. Ďalší zápas hrali Dolina a Voja Gačiť, z ktorého si víťazstvo odniesli futbalisti z Pančeva. Výsledok bol 6-3. V súboji o tretie miesto Dolina vyhrala nad Sláviou 6-1 a víťazom turnaja sa stali Kohútiky zo Zrenjaninu, ktorí porazili tým Voju Gačiťa v pomere 2-1. Dobre bolo, ale dostali sme góly. S penálov aj tak, ale nemá veze. To je len hra. Bolo ťažko. Aj som myslela, že bude ťažko. A, ty dal niektorý gól možno? Dal som. Na prvom zápase my sme mali korner, lopta ma udrela sem aj do góla. Mali sme vyhrať, ale sme nevyhrali za to. Aký bol výsledok? 6-2. Som nemyslel, že bude toľko ťažko a z počiatku mi líčilo ľahko, ale nie. A nie, dobre, okay, dobre bolo. Organizácia tohto športového podujatia bola na výbornú. Zhodli sa takmer všetky hosťujúce týmy. Boli však aj takí, ktorí neohodnotili turnaj najvyššou známkou. Ako sa tebe páči tento turnaj? Ti splnil tvoje očakávania? Ani baš, ale blízko. Tento turnaj sa mi páči. Prečo? Preto, lebo tuto sa závodíme, dostávame medaly a hráme. Aj priateľíte? No. Veľmi sa mi páči. Chcem aj osvojiť voľaču pechára, lebo tak. A čo si myslíš, získate niektoré miesto? Áno. Ktoré? Tretí alebo druhé. Čo sa týka organizácií, páči sa mi veľmi. Svaka časť organizátorom, svaka časť, čo sredili terén aj dookola teréna. Čo sa týka rezultátov, ani to ešte budeme vidieť, ešte je to. Tréner mladších pionierov Doliny sa zmienil aj o výkone svojich zverencov na teréne. Opýtali sme sa aj brankára tohto týmu, ako videl svojich spoluhráčov. Dosť dobrý boli, neboli super teraz, že superiška, ale dobrý boli za mňa, OK. Nie som baš spokojný, včera sme mali jeden ťažký zápas, tak tam dosť unúvali, tak baš dneska sa ni rozpoložený. Možno uzavrieť, že sa turnaj vydaril a s peknými športovými zážitkami odchádzali všetci. Ako účastníci, tak i fanúšikovia, ktorých vôbec nebolo málo. Prišli podporiť mladé futbalové nádeje, ktoré sa na teréne snažili podať najlepší výkon a vsietiť čo najviac gólov. Nikdy sa nevie, možno práve tu vyrastajú osobnosti typu Messiho alebo Ronalda.